prvé mrazíky a dokonca aj snehové vločky. Studený vzduch, ktorý k nám prenikol, priniesol citeľné ochladenie. Najvýraznejšie to bolo viditeľné na horách. Chopok dnes ráno až -3 stupne Celzia. Lomnický štít dokonca -8 stupňov Celzia. Na našich najvyšších vrchoch sa objavili aj prvé snehové vločky tejto sezóny a vytvoril sa slabý poprašok. Ako som spomínal už včera, teploty v nížinách neklesli až tak nízko vďaka oblačnosti a vetru. Ranné minimá sa pohybovali približne od 10 do 4 stupne Celzia. No kolegovia, ktorí sledujú chladné kotliny a planiny, zaznamenali aj prvé slabé mrazy. Plesivecká planina Sever -0,8 stupňa Celzia, Silická planina Bučina -0,5 stupňa Celzia, Silická planina Červená jaskyňa -0,3 stupňa Celzia. Ďakujem za dopozeranie videa, už čoskoro nás bude 200. Nezabudnite zanechať sledovanie a like.